Ideme na indíciu. V pravý čas, na pravom mieste. Vy si niekoho vyberáte na prvú otázku. Tak vyberiem si Maroša Kramára, aby ste ma neuhádli v prvom kole. Keby ste tam neboli, mohlo by sa stať niečo tragické? Tragické nie. No vidíš, tak dobre ste si ma vybrali. Koho si vyberiete na prvú otázku? Tak Marošo vidie karta, tak. Áno, už odkedy tu bola pani prezidentka. Je to muž? Áno. Má čo dočinenia so športom? Má, áno. Je hlavne známy ako športovec? Áno. Všimli ste si, že mlčím, aby som ho neurazil? Niekedy ty urážaš aj tým, že si ticho. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.